Krásny štvrtkový večer, priatelia. Zdravím vás do skupinky, do každej skupinky, ktorí nás tu vidíte. Nebudeme ich menovať, lebo majú krkolomné názvy. Ľudská, ahoj. Ahoj Karin, ahoj Jarko. Pozdravujeme aj Jarka, ktorý je dnes našim hosťom. Konečne po dlhom čase. Ahoj. A s Jarkom sa budeme rozprávať, ako vidíte podľa nadpisu, o chudnutí. Možno ste dvojnásobne prekvapení, že pán, a ešte ideme riešiť chudnutie, čo je väčšinou nejak tak akože v režii žien možno skôr, ale má úžasnú skúsenosť, o ktorú je škoda sa nepodeliť. A naozaj ja som sa ho ako prvé pýtala, že kde tých 23 kg, ako tak to môžem prezradiť. Už som to v názve prezradila, takže prepáč. Kde vlastne bolo na tom telo navyše tých kg, že to nedokážem ani predstaviť, tak možno ťa ešte ukecáme na nejakú fotku potom do komentára. Ale nebudem to naťahovať, už vidím, že máme tu nejakých sledovateľov, pozdraví, tak aj my vás pozdravujeme, ďakujeme, že ste s nami aj takto neskoro. A ja by som začala teda otázkou priamo na teba. Ako si sa k tomu dostal vlastne, že ty a LR a pomocou chudnutia, kde bol ten podnet, že už treba niečo urobiť? Tak ten podnet už vychádzal zo mňa samého, lebo už dostal som sa na váhu v januári 1.1. som mal tohto roka 113 kg, takže už som pocitoval kĺby po schodoch, keď som išiel, už som to cítil. Hej. Takú váhu tých 113 som ešte nikdy nemal, hej, ako som mal teraz v januári, takže určite som to potreboval riešiť. No a v tom čase som sa dostal nejakým spôsobom, bol som oslovený mojou sponzorkou, ktorá ma chcela do svojho tímu a oslovila ma na spoluprácu. Najprv som trošku váhal a tak ďalej, no ale nakoniec sme sa rozprávali, že čo by som potreboval riešiť, či nejaké zdravotné problémy, alebo skôr ma zaujímavá kozmetika, nejaké parfémy a tak ďalej. Tak sme sa zhodli na tom, že aspoň respektíve ja som to navrhol, že tak je niečo, asi tak teraz by som potreboval riešiť, je to chudnutie, lebo mám 113 kg a potrebujem to nejakým spôsobom riešiť a to som ešte nevedel, že LR-ko má nejaký taký program, hej, na to, ten detox tela, ktorý vie s týmto pomôcť. Hej. No tak vlastne takto som sa k tomu dostal a v tom čase bola aj akcia na ten celý program, lebo stále je to výhodnejšie zobrať si celý ten program a vybrať tú jednu kúru, ako si to kupovať nejak po jednom kuse a skúšať a že či to bude chutiť, nebude chutiť. Proste dal som sa na to, vyskúšal som, kúpil som si celú 3-mesačnú sériu, nastavil som si hlavu, že idem do toho a začal som. Takže ste mu naplno dôveroval hneď od začiatku, že 3-mesačnú. Ale čo som bol opatrný, že skúsim fakt jeden produkt týždeň, 2, ty si proste vedel, že to bude fungovať, veril si tomu od prvej chvíle. Tak chcel som tomu veriť. Ja už som mal viaceré pokusy, samozrejme, ako veľa ľudí, hej, že skúša rôzne veci a hľadovania a delenia a neviem čo všetko. Ja sám o sebe som lenivý, to znamená, keby to malo stať o tom, že teraz mám 2 hodiny alebo 3 hodiny stáť niekde v kuchyni a pripravovať si raňajky, obed, večeru, to by som nedal. Takže ja som potreboval niečo jednoduché, čo si viem rýchlo pripraviť. Ideálne, aby som aj veľa hrncov nezašpinil a tak ďalej, aby som to nemusel umývať. Takže niečo také komfortné a toto vlastne splňalo všetky požiadavky. Hej. Aj rýchlosť, aj čistota. A je to pestré, hej, že nebolo to o tom, že mám jesť jeden druh a celé to obdobie, ale vedel som si to striedať podľa toho, tým, že je tam viacero koktejlov, je tam viacero tých polievok, sú tam aj lupienky, takže dá sa to obmieniať a je to stále také pestré, hej, že na čo som mal chuť, tak to som si dal. Hej. A môžem sa spýtať, keď si teda kúpil tú 3-mesačnú kúru, že či si sa prepojil nejako aj s lekárom, že by si nejako konzultoval ten svoj stav, alebo teda poradil ti ten sponzor, lebo veľmi dôležité je vždy nastaviť správne tie produkty, aby ti ich vysvetlili, ako užívať, kedy užívať. Takže ešte to nám povedz, že či si sa s niekým prepojil? Tak ja som komunikoval s svojím sponzorom a nadsponzorom, ako našim tímovým manažerom, lebo on mal s tým viac skúseností. Tým, že ja som nemal ako tak spojený zdravotný problém nejaký, že teraz s tou nadvahou, že plus ešte pridružená nejaký zdravotný problém, tak nejak som to nemal potrebu, že to konzultovať s lekárom, len som vedel, že potrebujem zhodiť. Hej. Takže vlastne, čo sa týka aj dávkovania, aj kombinácie čo ako s čím, som sa riadil vlastne s tým nadsponzorom
No, on mi tak vlastne dával rady, čo môžem. Samozrejme, odporúčal ma aj na lekára, že máme lekárov na telefóne, lebo tým, že som registrovaný, tak mám bezplatne lekárov na telefóne, takže tu podpora tam, keby som potreboval, tam bola. Hovorím, keď som nemal zdravotný problém, okrem toho, že som sa zle cítil, hej, tou nadváhou a kolena ma boleli, ale to bolo vlastne už kvôli tej samotnej váhe, tak som to s lekármi nekonzultoval, ale radil som sa s tým sponzorom, hej. Super. A za aký čas si videl vlastne nejaké prvé výsledky, že už sa niečo pohlo? No, u mňa to išlo veľmi rýchlo, musím povedať, lebo začal som, ale musím teraz aj divákom povedať, že išiel som tak naplno do toho. To znamená, že nie tak, že tak vyskúšam a tak trošku začnem zľahka, uvidím, že ako. Nastavil som sa tak, že striktne som prvé 2 mesiace mal rovnaký režim, to znamená raňajky Figu Active a večera Figu Active. Obed som si nechal klasicky, tak ako som sa stravoval ešte pred tým detoxom. A to znamená, keď bol rezeň, keď bol vypražaný sír, bol vypražaný sír. Mám rád rýžové rezance, hej, to som si tiež dovolil. A proste klasika, hej, buď som sa nejedol niekde menučko, keď som behal, keď som nemal svoje z domu. Takže klasika, ako tak, jak každý bežnú stravu, ten obed som si nechal. Medzi, čo sa týka 10. Lovrant, tam som niekedy banán, niekedy jablko, nejaké ovoce, zelenina, to kľudne si môžete dať. To som si dával aj, nie pravidelne každý deň, ale ako som mal čas a chuť. Ale striktne raňajky, večera bol Figu Active. Čo sa týka raňajok, na raňajky som si dával, neskôr pasuje na raňajky koktail, a na večeru tá polievka. Hej. Ale mám aj ja ľudí, ktorých mám tým a zase oni to majú opačne, že si dávajú ráno polievku a večer koktail. Hej. Ako to je na vás, ako si dáte. Takže aj tým je to jednoduché, že nemusíte dodržiavať nejaký presný tento reťazec, ale sami si určujete, mám chuť ráno polievku, dám si ráno, mám chuť večer, dám si večer. Dôležité je, aby keď chcete rýchlejšie schudnúť, nahradiť 2 jedla denne. Hej. Keď máte výrazný. Keď chcete len menej zhodiť, tak možno stačí vám jedno raňajky alebo večera, to už je na vás, ale ja som potreboval zhodiť viac, tak som nahradil tie 2 jedla denne a vážil som sa každý druhý deň, čo hovoria odborníci, že sa netreba vážiť často, hej, až po nejakom týždni, 2, a to vám nedá. A naozaj to išlo tak rapidne dole, že ja som sa to bolo pomaly každý druhý, tretí deň kilo dole. Hej. A to bolo bez cvičenia, bez nejakého behania, nejakej dlhej chôze alebo posilovni, nič. Ja som dosť lenivý na tie také veci, športovanie. Takže vlastne čisto len stravu som zmenil. Takže keď som dala do názvu bez hľadovania, neklamala som, hej? Nebol si. Určite nie. Samozrejme, ja som mal veľké obavy, že to zvládnem, lebo ja som predtým naozaj veľa jedol, ako veľko aj objemovo, aj často. Raňajky na 10 a to stále aj niečo som, tu do potravín keksík, tu nejaké chrumky, hej, a furt nejaké oriešky a stále som ďobal aj medzi jedlami niečo, hej. Takže ja som počas dňa zberal toho strašne veľa a tej energie som nevydal až toľko. Ja to potom sa nabaľovalo na tých kilách. Takže ja som trošku mal obavy, že teraz ráno si dám koktail a ja raňajkujem skoro okolo 6. a do 12. Teraz akože s tým koktailom mám držať, že som si to nevedel predstaviť, že ma nasytí koktail. Samozrejme, prvé 3-4 dní, trošku som mal nutkanie o 10, že na čo by som ďobol, ale na ten 4., 5., 6. deň a potom už to ráno koktail o 6. a 12 hodín je a ja nie som hladný. Nie som hladný, jedol som len preto, že som si zobral z domu a mal som jedlo, hej, ale keby som nejedol, tak ani mi to nechýbalo, hej. A to isté vydržal som, dal som si potom obed, ale aj tým, jak som zmenil tie raňajky a večeru, tak časom sa mi tak upravil metabolizmus, že ja už som nevedel zjesť také veľké porcie. Už sa mi nežiadalo. Aj tie obedy som potom stále mal menšie a menšie som si bral, lebo som nevládal dojesť. Takže aj toto je také pozitívum na tom. A večera som sa stále tešil na polievky. Ja mám rád polievky a tie Figu Active polievky sú úžasné. Sú husté. Predtým som zvykol, musím to povedať,
išiel som do Lidlu a kúpil som si tú iPhonku. To som mal strašne rád, tie iPhonky, no proste tie palivé a tieto iPhonky za 49 centov, ako to stalo. Ale to sa nedá porovnať s týmto. Tie naše sú také krémové, hej, proste husté polievky a mne dokonca pasuje k tým polievkám hustým. Ja som si zvykol normálne urobiť hrianku ešte. Urobil som si krutóny z tej hrianky, alebo som jedol hrianku v tej polievke. Nie preto, že by mi bolo málo polievky, ale mne do takých hustých polievok proste pasuje, hej, niečo také, ako je krutóny, hrianka nejaká, hej. Takže ja som si dokonca ešte k polievke dával aj buď to hrianku, alebo krutóny, hej. A napriek tomu som schudol za prvý mesiac 10 kg. Som dal a teda tie jedlá ako 10. olovranci úplne vynechal aj tie ďobkania, ako si sa nazval. Hej, a presne tak. Ja postupne, čím dlhšie som bol na tej našej strave, tak som strácal tie zlé návyky. Prestal som jesť sladké, ale nie preto, že by som si to odopieral, že teraz nedám si, lebo chudnem, hej. Ale proste ja som úplne strátil chuť na také blbosti, ak som jedol predtým, že horálky, mily, hej, a tie také rôzne sušenky, keksy, hej, oriešky napríklad, oni sú v pohode, hej, ale nie celý balíček, že ten, hej, 100 gramový naraz, hej, to tiež, no, predtým tak som jedol, šoferoval som a stále som ďobal, hej, teraz nie, hej, ako sladké ja vôbec nie, hej. Čo sa týka tých keksikov a týchto vecí, som úplne, môžu byť doma, aj máme doma, máme deti, tak stále niečo je doma, ale ja to nejem. Už predtým som stále vykradal a doplňal samozrejme, hej, ale ja už teraz vôbec sa mi nežiada, keksy vôbec nie. Toto môžem potvrdiť aj ja, lebo tak môj manžel, ten je týždňovkár a on chodí na týždňovky, čiže od pondelku do piatku a tiež si obľúbil polievky a lupienky. Čiže on ako týždňovkár, kde je teda na týždňovke si ráno zaleje lupienky a on má obed. Obed má polievky. A môžem potvrdiť, že čo mi povedal, tak jednoducho, že on keď sa naraňajkuje alebo naobeduje, tým, že on musí vykonávať prácu, tak nie je unavený, lebo tie polievky ho zasítia, ale dodajú mu energiu. Niekto, kto sa naobeduje, tak chytí ho, že musí si ísť oddychnúť, musí ísť spať, láhnúť si, alebo je unavený bez energie. Čiže no a môžem povedať, že pravidelné užívanie 2 mesiace, čo užíval polievky a teda tie lupienky, tak za 2 mesiace jeho telo teda sa zmenšilo o 6 kg, čo teda bol tiež veľmi, ani s tým nepočítal, lebo on si to bral len ako náhradu jedla, že teda videl tú energiu, že teda mohol v robote fungovať. No a pekne 6 kg schudol, takže je to úžasné tiež. A to ja toto potvrdzujem, lebo jednak, že som schudol, ale keď som sa aj najedol, že dal som si koktail alebo polievku večer, tak to je jedlo, ktoré vôbec nezaťaží žalúdok, vôbec nie je ťažko, že potrebujem oddychovať, alebo že nevládzem, idem si ľahnúť trošku ako v bežných jedlách, takže to je úplne super, hej. Aj ten koktail, je to síce koktail, tekutina, ale vyživí ma dostatok tak, že mal som dostatok energie celé dobe od 6 rána, keď som ho vypil, do 12. Nebol som hladný, ale necítil som to na to, že som slabší, unavený, lebo som hladný. Hej, proste nie. Hej, fungoval som normálne 6 hodín do 12. bez toho, že by som niečo musel prekúsiť, alebo že by sa mi niečo žiadalo. Hej. Už potom v 4., 5. dni a až vlastne už stále. Už to tak bolo, hej, a po polievke, po večeri rovnako, hej, tam som si dal polievku a kľudne som mohol si aj ľahnúť a ani mi ťažko nebolo, lebo zase nemal som taký režim, že raňajky skôr to bolo o tom, že o tej 6. stávam, ako po 6. o 6. mám taký režim, že raňajkujem, toto bolo také pravidelné, ale večeru som nemal tak, že stále to bolo príklad do 6. alebo o 5. Kedy ako som chodil domov, niekedy to bolo o pol 5., niekedy o 5., o pol 6., o 6., o 7. Takže je to super. A keď som si dal tak neskôr, že niekedy aj o pol 8, keď som neskôr prišiel, a neviem, o pol 9. som ľahal spať a úplne bez problémov, že by som nejaké malo, že mi je ťažko, alebo nezaspím po jedle, teda, že som sa najedol, vôbec žiadny problém. Až mi napadla taká otázka, tie koktejly piješ s mliekom klasickým, či s nejakým špeciálnym, prípadne s vodou niekto ešte zvykne? Skúšal som si to s vodou a skúšal som si to s polotučným mliekom
klasickým. Ja som to pil s polotučným mliekom. Hej, som sa rozhodol, že to bude, ako viac mi to chutí s mliekom polotučným. A akurát čo odporúčam, ja som z začiatku som vybral mlieko z chladničky, ešte som začínal tie prvé dávky, rovno mlieko z chladničky, dal som si do shakera, rozmixoval som si v shakeri a išiel som piť. A to človek, keď ešte ráno stane, organizmus je taký prehriatý z tej postele, no a hneď dal som si studené mlieko, hej, tak trošku tak, jak som zachladil tie črievka a potom trošku som mal také menšie krče, hej, ale to len skrz toho bolo, že som to studené mlieko tak hneď na ranný žalúdok, hej. Tak potom odtedy som si potom stále trošku alebo si vyberiem mlieko, keď nejdem, že hneď jem, že sa ponáhľam, tak si ho nechám trošku ostať, nech má takú plus minus izbovú teplotu, alebo keď sa ponáhľam, dám trošku zohrieť, ale to úplne iba tak light, aby to chytilo takú izbovú teplotu a bez problémov, hej, toto si dám do shakera, za pár sekúnd to mám urobené, vypijem to. A veľmi ešte taká perlička, čo ma veľmi potešilo, keď umývam shaker, alebo aj po polievke, rovnako. Keď zjem polievku a mám takú myšičku, dokonca netreba ani použiť nejaký saponát, hej, na čistenie tej misky, lebo normálne čistou vodou, keď to oplachnem, z rukou len prejdem, vyčistím, a normálne úplne žiadne oleje, žiadna masnota neostáva, takže vy kľudne môžete užiť ten riad čistou vodou bez použitia nejakej jary alebo nejakých saponátov, hej, takže to je taký ďalší bonus, hej, že ušetril som na saponátoch. Ďalší úroveň pohodlnosti ešte vyššia, že už ani len neumývam loptu. Mňa by zaujímalo, že čo ti tak najviac chutí z polievok a koktail? Či si tak obľúbil nejaký druh? Áno, to je moja obľúbená téma aj pri prezentáciách, hej, lebo v tom sa cítim dobre. Čo sa týka koktejlov, môj najobľúbenejší je kakao a jahoda. Hej, ale prvý je kakao, potom je jahoda, potom je vanilka a potom je káva. Hej, taký mám tento, ale chutia mi všetky. Používam všetky aj doteraz, aj keď teraz už momentálne som len tak 20% na tej strave, lebo testujem vlastne aj to, že ako sa to správa, keď sa vrátim aj na klasickú stravu a už som takto, že fungujem asi 2 mesiace, 2,5, možno aj 3 mesiace, len 20% na Figu Active a zvyšok mám klasické jedlá, aj keď už v úvodzovkách klasické už to nie sú také veľké porcie, lebo už som sa naučil inak jesť, inak telo mi pracuje, takže a nepriberám, hej, nepriberám nič, dokonca sa mi darí ešte, bo ešte chcel by som 5 kg dať dole, hej. Samozrejme, ten proces stále už keď jete nižšie, už to ide pomalšie, hej, ako z začiatku. Je to normálne, je to prirodzené, ale nepriberám, hej, lebo toto je veľká obava ľudí, hej, že no dobre, a teraz toto celý mám, tak sa aj mňa pýtajú, že a to teraz celý život mám toto jesť, hej, že nič iné, len toto budem jesť. Hovorím, že nie, však ja som živý príklad toho, že ja už som ako striktne to jedol a dodržiaval ten režim 2 mesiace. Schudol som, no a potom ešte ďalej som chudol, to za 2 mesiace ja som od februára do júna dal 23 kg dole, hej. Hej, takže nejaké 4 mesiace. Prvé 2 mesiace som striktne dodržiaval a potom už vlastne som to postupne prechádzal, už som tu znižoval tú dávku Figu Active, aby som si to aj otestoval, že ako sa bude telo správať a pekne tá váha išla dole aj napriek tomu, až som sa dostal na tých 90. Hej. Takže ten jojo efekt tam určite nie je. Samozrejme, už sa snažím aj inak na tú stravu pozerať, nie jem toľko veľa, ako som spomínal, lebo keby som sa vrátil teraz, že budem jesť hranolky, čipsy, sladkosti, ak som jedol predtým a 8 chodov denne, tak samozrejme, že človek priberie, ale to nie je účelom toho, že teraz urobiť si nejaký detox a potom sa vrátiť tým zlým starým návykom. Tak to samozrejme, že človek že priberie, hej, ale ja sa nechcem tam vrátiť, lebo ja som sa naučil, že to telo vie fungovať aj inak, hej, a oveľa sa lepšie cítim. A ja sa tam už nechcem vrátiť. Hej. A preto mám ten Figu Active stále doma a 20% strávy stále tvorí Figu Active, lebo poprvé mi to chutí, je to veľmi chutné, jednoduché, takže veľmi rýchlo si to pripravím
a viem si to zobrať aj zo sebou, keď idem niekde, ja neviem, či už na výlet nejaký, alebo niekde na predĺžený víkend. Proste viem, že tam problém so stravou, alebo takto je to jednoduché, hej. Viete si zobrať, zaliať si to vodou alebo mliekom a viete sa vystravovať celá rodina v pohode, hej. A máte dostatok energie, nie je vám ťažko, takže super za mňa. To som sa chcela opýtať, či si to posunuli aj v rodine ďalej, lebo u nás deti to vyjedajú. My nie sme rodina, kde by sa nejak jedlo mysli naozaj nejak špeciálne malinko, čo sa to zje. Ale odkedy prišli naše lupienky, boli síce predtým, to asi Siečník zažil si relatívne krátko veler, ale boli aj také iné mysli, tie až tak nie. Ale tie, čo máme teraz, ak som dobre dátala nejakú 5. alebo 6. škatulku, mám už otvorenú, lebo ráno zrazu jogurt z mysli je úplne najžiadanejší artikel doma, čo kedysi som musela sa prosiť, aby aspoň nejaké zjedli, takže naozaj aj tie deti to chcú a to som sa chcela opýtať, či aj tvoje si tak obľúbili, že naozaj im to chutí. Ja som sa snažil deti naučiť, ako samozrejme dával som im chutnať, keď som si robil. U nás trošku to bolo komplikovanejšie, lebo ja už som tých takých, možno to poznáte, že idem chudnúť, hej? Aj predtým boli snahy. Teraz nebudem jesť toto, teraz nebudem jesť toto. Manželka, jak videla, že som priniesol krabicu, že idem s nejakými prípravkami, že idem chudnúť. On zase. Takže on trošku tak neverili, hej. Tak podpora tam nebola žiadna. A deti tiež tak opatrné boli, hej, že tento. Ale potom postupne som im dal chutnať. A na čo som ich naučil, a možno také odporúčanie pre divákov, dajú sa tým dochutiť palacinky, lebo ja napríklad nevarím doma, ale palacinky robím ja. Hej? To nie je varenie, no ale proste palacinky robím ja. A tam, keď robím cesto, tak do toho som pridávam aj buď jahodový, alebo kakao, alebo vanilku, koktail. A ono to cesto, keď robíš to cesto, tak vlastne ono tak pekne prejde tá chuť. Hej? Takže ja napríklad takto som deti naučil a potom aj celkovo tá palacinka chutí tak iné, hej, veľmi dobre. Hej. Takže toto im mojim deťom chutí do palacinky napríklad. Hej. A čo sa týka lupienok, keď si spomenula, ja som lupienky v tom základnom balíku si nevybral, lebo ja som predtým nebol taký, že lupienkový, alebo také nejaké cereálie som nejedol, ale radšej polievky a koktejly, tak som si navolil tieto veci. A tie lupienky som skúšal až trošku neskôr. Hej, čo bola chyba, už teraz vidím, lebo tie lupienky sú úžasné. Tá malinová chuť je tak silná, to je, keby som čisté maliny jedol. A ja mám taký jeden špeciálny recept, možno ho poznáte, možno nie, v krátkosti. Myštička popučiť banán, normálne s vidličkou na kašičku popučiť banán, do toho si pridám ešte klasické osené bežné vločky, trošku, a do toho si dám ešte tie naše malinové, hej, vločky a pridám tam ešte zo pár orieškov, čia semiačka a také to, čo máme doma z takýchto vecí a zalejem to acidkom. Hej. Bo väčšinou ľudia dávajú jogurty biele a tak ďalej, ale dajte si acidko a všetko to zmiešajte. Je to vynikajúce. Hej. Ja som tomu neveril, tiež ak som prvýkrát acidko s banánom, to nešlo hlava, že acidko a banán a ešte treba to vyskúšať a do toho, keď si dáte ešte tu naše maliny, no úžasné, to je perfektné. Hej. Takže aj toto užívam do toho acítka, aj s banánom, tie naše lupienky, výborné sú. Takže začneme na nejakú acítka a potom otestujeme, dáme ti vedieť, či sa to stretlo s pochopením aj u nás. Dobre, pozrieme v komentároch, máme tu komentár aj od Elenky, píše nám, že na dovolenky vybavila svoje večere koktejlami, čo je super, keď sa nechcete stravovať nejak úplne zle. Keby som bola bývala na Cypre, poznala už figu aktív, tiež neviem, 7 dní v kúse kebaba bolo by možno lepšie, ale to už sa nevráti späť. A ešte nám píše, že mám šťastie, že môj partner už nechce žiadne iné raňajky, len koktejl a vnúčka Sarinka má najradšej jahodový. Ten u nás tiež veľmi fičí a dokonca je super kombinovať jahodový a vanilkový, sme zistili. Trošku menej intenzívny jahoda čokoláda, ale keď tak pol na pol, tak má takú ešte inú zvláštnu chuť. Takže u nás sa to aj mixuje, aj do waflí. A zistila som, že čím viac múky nahradím koktejlom vlastne,
tak je zrazu toho cesta ako si viac, lebo tam tie všetky proteíny a tie veci, ktoré tam sú z tie vlákniny vlastne bobtnajú to cesto a mám pocit, že pečiem už 3 hodiny ešte stále je z čoho a že oveľa menej človek zje, lebo je to veľmi síte. Čiže nie je to len to, že je to iné chutné, ale je to vlastne sladké, ale zároveň to má tie hodnoty, tie výživové iné. Takže naozaj tie deti už nezjedia 5 tých waflí, ale zjedia 3 a sú plne síte. A zrazu vydržia strašne dlho, nie to, že koľko zjedia, ale že neprídu o hodinu, že zasa niečo chcem, lebo som hladný. Takže treba experimentovať. A to som sa aj potešila, keď som u teba na Instagrame videla, že aj páni teda experimentujú trošičku, aj keď nie sú v kuchyni možno úplne takí, že by sa tam hýbali bežne. A aj som sa tešila, že si takto prijal pozvanie, pretože asi najväčším strachom všetkých pánov, ktorým to nejakým spôsobom ukážeme, je to, že pre Boha budem hladný. Ja som chlap a potrebujem normálne jedlo. A som rada, že to odznelo, že je toto aj tiež normálne jedlo, že sa dá na to úplne naučiť. Takže... Určite áno. Odporúčam. Super. A Ľudská, máš ešte nejakú otázku? Pozerám, že sme celkom dlho, dnes sme tak neskôr začali, takže... Nemám otázku. Ja veľmi pekne ďakujem, že si prijal pozvanie, že si sa podelil s nami o tvoju skúsenosť. Ďakujem veľmi pekne. Je úžasná skúsenosť. Ja držím palce, aby tých 5 kg, čo si spomínala, ešte teda zišlo. A budeme sa tešiť, keď nám dáš vedieť, v akom tom režime sa to podarilo. Teraz si spomínal tých 20%, to je zhruba, že raz do týždňa, alebo 20% v rámci denného? Tak 20%, tak 20% do týždňa, nie, tak ako celkovo 20%, dvakrát do týždňa si dám figu aktív. To znamená, že raňajky a večeru. Ale niekedy je to raz, niekedy to 3-krát, takže tak priemere nejakých tak 2-krát do týždňa. Podľa toho, že čo je doma navarené a kde som a kedy prídem. Keď prídem už neskôr večer, tak radšej si dám ten náš figu aktív, lebo viem, že môžem si kľudne ľahnuť, nebude mi ťažko, nebude mi zle, nepriberiem z toho, hej. A keď som už doma skôr, tak si dám inú, to podľa chuti. Hej. Ako neriešim to, toto je na tom super, že nemusím to mať v hlave teraz a nemôžem a prepočítavať nejak niečo, že koľko som vydal, koľko som... Viem, že a telo už sa mi naučilo, hej, takže žiadny jojo efekt nie je, toto ma teší, že nemusím si stražiť váhu, ale kombinujem to, hovorím, tých 20% stále mám, lebo mi to chutí a som si spokojný, takže ani to neplánujem nejak na nič. Super, takže nie je to nejaký taký naozaj záväzok, že rátam kalórie, píšem si tabulky a mám výčitky, že som niečo pošil. Videla som tú zmrzlinu minulé na Instagrame, takže... Ja to pochválim, lebo veľa ľudí, a to teraz nie je nič, tak som dobre, tak mi dali inšpiráciu, dobre, ideme sa fotiť so zmrzlinou, lebo normálne kúpim si zmrzlinu, dám si nanúk, aj sladké, to, čo som povedal, že nemám chuť na sladké, nie preto, že by som ako si odopieral, ale keď radšej dám si zmrzlinu, už tie keksy absolútne ma neťahajú, a preto som ich jedol veľa, hej. Takže radšej dám si teraz leto zmrzlinu si dám, hej, ako v pohode, viem, že si to môžem dovoliť. Takže, super, perfektné. Takže páni, nebojte sa toho, ani vy vidíte, hladom neumriete, energie je dostatok aj takto na večer, aj poznám ťa ako vždy usmievavého, takže naozaj nevyzerá, že by si niečím trpel, tak to telo naozaj dostane v tej porcii všetko, čo má dostať. Len my sme možno nezvyknutí, že je to len ten koktail, ale naozaj vie to byť normálnym jedlom. Takže ďakujem ti aj veľmi pekne a keď ti môžem poprosiť tú fotku z tej veľkej premeny, keby si nám potom to do komentára niekde hodil, budeme sa tešiť, aby videli ľudia, že naozaj tam sa dá tých 23 kg nabaliť a ja som nechápala kam, ale potom som videla, že dalo sa. Takže tak, ďakujem veľmi pekne. A prajeme pekne. A ja ďakujem pekne. Aj vám napodobne. Majte sa. Ahojte.